Sú dni, keď sa zobudím s veľkou túžbou. Túžba, ktorá ma vyťahne z postele a vyšle do zabudnutých miest. Túžba objavovať. Ľudia sú prirodzene zvedaví. Niekto je zvedavý, čo sa udialo nové vo svete, iní zase zazerajú z okna, odkiaľ má sused peniaze na nové auto. Moja zvedavosť siaha inam. Som zvedavý, čo sa skrýva za deravými plotmi, či za dverami zabudnutej budovy. Túžba objavovať ma ženie tie miesta preskúmať. Strach, adrenalín, nebezpečenstvo sú mojou súčasťou. Túžba objavovať ma však posúvať sa všetky prekážky. Tá túžba sa stala súčasťou môjho života. Čaute, moje meno je David. Čaute. Emka sa zase šali a dnes pôjdem preskúmať jedno miesto, ktoré som roky patral, že čo sa nachádza za touto bránou, a nakoniec som zistil, že je to opustená strelnica, a v dnešnom videu sa pôjdeme pozrieť, ako to tam vyzerá. Tak užite si videjko a ideme na to. Zákaz strieľať plašťovým strelivom. Objekt stražený psom. Tie pneumatiky, neviem, či tu nedoniesli potom airsofťáci, že či to ešte nevyužívajú akože ako ihrisko, lebo to vyzerá ako taký, jak by som povedal, ako keby kryt taký, viete, že si klaknete a sa kriete a strieľate. Neviem, ja si myslím, že tu ešte chodia si občas airsofťáci zastrieľať. Chodia tu aj bezdomovci spávať. Keďže to bola strelnica, tak všade musel byť dookola vysoký plot. Je to tu dosť zarastené, myslel som, že či tu nenájdem ešte nejaké staré nabojnice, ale podľa toho, čo tu vidím, tak asi nie. Predo mnou mohli byť tie vlastne stanovišťa, skadiaľ sa strieľalo, ideme sa pozrieť. Emka vám predvedie. Mám sluchátka. Sluchátka na uši. Uvierim. A tam sa strieľalo niekde do terčov. Strelila pneumatiku. V tom kopci, áno. Ako strieľaš? Takže takto. No. Zemko je vždycky sranda, keď má dobrú náladu. Tu ďalej pokračujú tie, neviem koľko ich tu bolo, asi nejakých 15 tých miest na strieľanie. Tu sú už prvé náznaky nejakých možno bezdomovcov, alebo len takých ľudí, čo si tu išli vypiť. Je to taký dosť bordel. Tu si bezdomovci sušia veci. Roky som akože chodil okolo a nikdy som nevedel, že čo je za tou veľkou bránou, za tým veľkým plotom. Ale dozvedel som sa, že strelnica. Budár. Radšej nedýcham. Takýto budárik. A tu je pozostatok nejakého domu, alebo ako by som to nazval. A tu mohlo byť nejaké iné stanovište, idem sa skúsiť pozrieť, aj keď je tu veľa prhlavy a bordelu. Toto musí byť, podľa toho ako to vyzerá, dlhé roky opustené. Škoda, že tu nie sú nejaké pekné grafity, nejaká galéria, je to len v podstate niečo takéto. Ježiš, ale ľudia, čo ja pre vás dakedy robím, mohli by ste mi dať aspoň nejaký ten like, že sa tu deriem takou húštinou. Fúha. Ďalšie len. Je to v podstate tunel, ktorý by sa dal preskúmať, ale v podstate tam končí, takže je to len taký krátky tunel a trebalo by na to gumáky. A dúfam, že sa vám zatiaľ páči aj takéto miesto. Dlhé roky som nevedel, čo sa nachádza za tými obrovskými bránami. Dneska bol ten pravý čas to preskúmať. Ja som počul, že práve ty
nemáš odber na mojom kanáli, tak tam jeden hoď. No, viac sa nedá. O, ak viete, domáci, že odkedy je toto miesto opustené, tak napíšte do komentára. Toto vyzerá na nejakú hlavnú budovu. Športovo-strelecký klub Poprad. Je to ešte taký starý nápis. Tu je už predsa len nejaká galéria grafitov. A všimajte ten strop, aký je prepadnutý, akože za chvíľu sa zrúti, ale aký je plesnivý, taký zelený, to úplne brutálne vyzerá. Takto dopadne každá budova, o ktorú sa prestanú ľudia starať, a príroda a stredanie ročných období si to vždycky bere za sebou. I za všade po zemi je strašne veľa slimákov, dúfam, že som nejaké nerozpúčil. Fú, ale toto je vytopené, takže ďalej nepokračujem, lebo je tu taká bažina a dosť veľa vody. A tu sa nebudem zdržovať, lebo tu hrozí, že prepadne sa strop mi na hlavu. Ale chcel som vám ukázať toto miesto. Počkajte, tu je ešte jedna miestnosť. Sú tu nejaké grafity. A nejaký starý porno časopis. Ale tam už radšej nejdem, pozrite sa, aké je to poprepadávané. A stačí trošku silnejšieho vetra a mi to spadne na hlavu. Ale sú tu znáky po bezdomovcoch, nejaké polosladké, lacné vína. Toto tu, kde sa práve nachádzam, sa mi strašne páči. A je to aj nejaká taká galéria grafitov, akože nič extra, ale lepšie, ako keby to bolo vyprázdne steny. Fú, je tu dosť vody, ale nejak to pre vás prečľúbkam. Na zemi je nejaká predloha na grafit, ale taký grafit tu nevidím. Alebo, počkajte, tu je predloha a môže to byť tento tu. Podobá sa to? Myslím si, že hej. A je tu rok 2019, takže je to v podstate nové. Ešte tu vidno nejaký pôvodný hrniec. Dúfam, že tu nikoho nenájdem alebo nezobudím. Je tu niekto? Asi nie. Toto bolo tak na záver všetko. Myslím si, že som vám ukázal všetko. A dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Nie je čo viac vám tu ukázať, je to veľká húština. Takže musím končiť. A pozrite sa, cez aké blbosti musím podliezať alebo preliezať. Zvládol som to. Chcel ukázať, aký si riňavý. To nie, on nie, že by sa oblečenie zašpinil, on si ruku zašpinil. Ale vidíte tie svaly? Šunkové. Pozrite sa na MVčku. Jaká je šikovná urbexerka. Ja som šunka, že ja cez to prejdem v pohľade Davidské tohtom po Ak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a napíšte pekný koment. A veľmi pekný koment. Čaute. Borda. Fúha. Tak nejaké tie... Nejaké tie lajky by ste mi za toto mohli hodiť. Také sa ešte... Fú, je to mega smrad. Ukáž, kto je môj prvý odberateľ. Aj tento slímak pozera tvoje videá. Aj tento slímak pozera, to je môj prvý odberateľ. Funguje.
funguje. Seba môžem natočiť? Môžem. Aha, okej. Okay. Som krásna, som kvet. Plášťové strelivo, to je také, čo je v plášti. Prší plášti. No, prší plášti. Som si myslela.